prípade Šimečkovej mamy nebolo ešte len vznesené ani len obvinenie, pretože Maroš Žilinka to brzdí. Takže ak ide o nejakého progresívca, ktorý jasne čierne na bielom spáchal trestný čin, obrovský trestný čin, obrovské krádeže, tak nebude vznesené ani len obvinenie v priebehu rokov. Ak ide o nepriateľa, tak na základe výpovede jedného človeka sa dostane do väzby, do nezákonnej väzby na 7 mesiacov. Takto to funguje. Takže nedá sa robiť nič. Takže na to, aby sa táto situácia vyriešila, musí buď mať niekto spravodlivý ústavnú väčšinu v Národnej rade a zrušiť Najvyšší správny súd, alebo musí niekto nahradiť Maroša Žilinku, čo sa stane až v decembri 2027. Lenže december 2027 je až po voľbách a ak vyhrajú progresívci, tak môžeme očakávať, že Maroša Žilinku nahradí na poste generálneho prokurátora len ďalší progresívny agent. A takto to funguje so spravodlivosťou v tejto krajine. Proste neexistuje. Pretože ju má absolútne v hrsti progresivistická mafia napriek tomu, že nevládnu. Tak sa len skúste predstaviť, čo to bude, keď vládnuť budú.